Dobrý deň ľudia, s vami je NoFaceMan a dneska vás vítam u nového videa. V dnešnom videu ideme hrať túto hru, ktorá sa volá... nemám tušenie. No to je jedno, to nepotrebujete, to je až také dôležité. Čo je dôležité je... Dobre. Čo je dôležité je, že my ideme túto hru hrať. Šokujúce, ja viem. Vidíte, že ja som to tu hral, mám tu už lávovú primal shotgun, mám skin lávový, legendary. Takže poďme na to. Dobre, ale to tu musí vyklikať, takže ideme, poďme. A ideme hrať. Aha, ok, oni nás zrazu... Ok, šokujúce. Dobre, máme vyberať mapu. Dáme tempery, to je jedno vlastne. Dobre. Potom, keby ste chceli, môžeme kúpiť... No to nemôžeme kúpiť. To tiež nemôžeme kúpiť. Tak môžeme kúpiť napríklad tieto dve bundly. By som kúpil tieto 6-7. No veď, poďme. OK, to je zaujímavé zbranie. Vyhral som. Počkej, to čo je granátomet? To je granátomet, vole? Ja to takto berú. Tak... Zdaj mi... Kde je vole? Yes, paráda. Životy hlavne. Vole, som taký krivý dement. Som krivý. To nevadí, to vôbec nevadí. My máme všetko pod kontrolou. Sej mi ho dobre. Hurá. To čo je, vole? Sej mi ho. To čo mám, pane Bože? Vole, to nejakú večenku, vole, z 20. storočia, keď bola ešte prvá svetová vojna, nie? 20. storočia. Ježišimária. No nič, poďme. OK. Dáme niekoho zabiť. Mám nabaje? Mám všetko. Som happy. Ježiši. Typek fakt chce proti mne bojovať? Fakt? To si ne... Instakill, baby. Baby. Jde se vraždiť. Čo s tým kamerou zajebať? Takže... No zase to mám mierenie. To je skvělý. Ale tam vidím cieľ. Že nie je mŕtvý, že nie? Dobre. To jak sa odbantnula? Ja chcem také... Dobre. Si mi toho hajzla. No hurá. Čo? Mám zase za zbraň. No som krivý, výborne. Som grácia mne. Cej mi ho. Bože, ja zase boji prebíjam. Paráda. To čo mám? To mám nuň. Vole. To je... Môže, to je niečo neuveriteľné. No, neviem mieriť. Aha, som spadol. To... Jak sa tu... Von, počkaj, už som tam. No, on spadol. To je retard. Strieľajte mi. Parašuty. Vec má. No, nemám. No, super, bral som. Ale vadí, máme tu nejaké veci. No dobre, ideme si kúpiť teda. Takže najprv si kúpime 6-7 bundle, pretože prečo nie? Lebo je to 6-7. 6-7 bundle kúpený, som happy. Dobre, paráda, happy. Počkaj, ja to môžem kúpať do nekonečna? No to je jedno, zatiaľ si ešte kúpim toto. Za 400 starter pack, lebo som chudobný. Dobre, well done, kúpim starter pack, som happy, wow. Počkaj, to môžem kúpať do niekoho? To sa mi nezdá. Počkaj, najprv si kúpime, open, 2 zlaté, môžeme. Poďme, prosím, nech to je legendary, nie, stoj, počkaj, 6-7, ne. Dobre, to je stále niečo. Otvoríme teda túto gold a dáme skip teraz. Super, zase. Oj.
No bez laky, no. Takže ja že 2 kúpim. Open čestku, takže otvárame čestku. To nie je to až také strašné, že nie. To vyzerá dobré. Že mi nepadne rare. To si... No dobre. Ale je to diamond čestka, padá niečo dobré. No. Počkaj, prosím, nie. Na hovno je to. Zlé to je, zlé. Počkaj, ja si idem pozrieť, čo mám za zbrane vôbec. Edit. Secondary, nemám nejakú. Počkaj, čo je limitovaná. Uncle Now. Jak si to môžem otvoriť? O, to ja mám. Možno. A to som si kúpil. Fú, to čo je? Ježišmaria. No to čo je? Toto. Aha, tu mám nejaké veci. Super, hovno, úplne všetko. Asi som urobiť ten loaded, takže dáme si first braj. Dostal som mesa? Nie, vlastne to je ono. A co som nejakú zbraň? Jablko. Ja si kúpim jablko. Aha. Výborne. Budú happy, keď ho zabijú. Čo som teda... No som musel získať sekundary nejakú. A ne. Fakt? Komu ne. 6-7 zbraň. 6-7. Dokonca aj duálky mám píšte, ale čo je lepšie? Neviem. Ukáž. Dáva lepšie údery. Toto 0, to je 0,5, to je 0. Je 0, zase... Demi za sekundu 540, ale zase 6-7, tak to potrebujem. Môžem si to ešte raz kúpiť? Asi ťažko, čo? Ukáž Uncle Now. Zase vole, hovanina. Pekná, no. Pekná, dobrá. Takže zoberieme si loadout, teda ja som si vybral zatiaľ tieto 6-7 zbrane. Vyzerajú parádne. Nevyzerám na hovno, ale to je jedno. Tam k ním 6-7 farbu, paráda. Shotguny. Všetko je tu limited, vole. Ale máme tento dual blaster, tak keď sa mi s týmito nebude dariť, dám toto. Dobre. Pardon. To vyzerá cool táto zbraň. Ukáž, svetelný meč. Ich tu veľa, kašleme na to. Poďme. Počkaj, máme druhú abilitku. Ja mám predsa ale 2, nie? Pen. Poďme, niečo dobré, prosím. Čo to bolo? Helmet. Dobre. Ninja. Dobre. Dobre, pardon za malý strich. Takže ideme. Takže čo mi bude? Počkaj, máme toto. Máme toto helmet. Blok, beru, neviem. Sice tomu, ale toto je... Vlastne je to dobré, beru to, pápa. Dobre, máme ešte na všetko. Môžeme ísť na našu zabíjacku misiu. Takže môžem si to zase kúpiť? Nemôžem, čo? 50, no... Dobre, ideme. Shurikenmi. No tak teraz to nevyužijem, no musím teraz zabíjať s týmito vecami. Takže, tak... Ideme... Dobre. Takže dáme ešte... 2 vylepšenia, aby som to tak videl. Dobre, ideme na to. Poď. Tak nie, no. Tak ne.
Tak asi nie, no je paráda. Kam som to sa... Nie! Dobre. Mám insta revival, hovano. No tak nič. Spellbound. Dobre, mám sniperku. Počkej, veď nemám nič. Tak ale je mi, Čo? No to je jedno, mám sniperku. Ale som pomaliča, vole. Kamo? Dobre, musím snajpovať, keď chcem hrať so snajperkou. Sice ja s ňou hrať nechcem, ale hra mi nedáva moc na výber. Instakill, baby. Baby. Sej mi ho, paráda. To čo je? To je jedna z tých shadow zbraní, teda hacker zbraní. Tommy Gun. No tak teraz si to užijem. Je tu niekto? Jo, je. Hovna. Tak, teraz mám tohle. Neviem, čo to má byť. Ne, teraz to dokážu. Ne. To berú. Ne, dobré. Ja dám tohle, to sa mi ľúbi. Poď. Dobre, môžeme ísť. Dáme ešte jednu hru, skúsime vyhrať, využijeme naše 6-7 zbranie. 6-7. Tak ideme. Počkej, to má nekonečné ammo? 6-7? Počkej, to asi umrem už, no? Nie. Počkej, čo je vlastne našim úkolom? Zabíjať? Asi jo? No tak to mi 6-7 pomôžu. Tak poďme. Útok zozadu. Dobre. Ne. 6-7. Dáme 6-7, ne? Poďme bojovať, vole. Paráda, mŕtvej. Ale tu fakt nevidím. Dobre. Paráda, mŕtvej. Idem so 6-7-nami. 6-7, vole. Dostaneš. 6-7. Paráda, kill. Som nejaký dobrý, nie? V tom. Mal som si možno... Mne to bolo zaujímavejšie, keby som si to aj kúpila. Tak, nemohol som vás nemohol som vás pripraviť o naše 6-7 zbrane? Nemohol som. Hlavne. Výborne. Počkaj, neviem sledovať, som nebil. Paráda. To sú takí slepí tí hráči, alebo ja som len moc dobrý? Také to je možno preto, že mám iba 6-7. Veľmi vtipné. Som nadšený z toho. To ale neviem. Počkaj. Sejmutí. Tak, sejmutej. Ja bojím. Nepo mne zase stria. Ideme s mojimi obľúbenými 6-7. No tak nič, no. Nemám náboje. 6-7. Hotovo. Je to úplne easy ich zabíjať. Veď capci vole nevedia nič, proste umrú. Umrieš. Mŕtvy. Čo sa hlavne trafil, som 9, nevadí. Vymeníme 6-7. 6-7. To je výborné toto. Dobre. Kto po mne strieľa? Parchanti. Jo, traja, vážne. Vy chcete oprovokovať 6-7. Vy chcete provokovať 6-7. Vy, vážne. No, ty letíš, vole, a doletel si. Cápku. Prebité si. Nemám mamo. Dobre. Ak nevadí, tak ideme starým dobrým kalachem. Mŕtvy. Nič ťažké. A teraz neviem, kde sú všetci. Tu si. No poďme. No kde si? Mŕtva.
Mrtvý si. Nesi. Mrtvý si. Do prdele. No poď. Poď. Mrtvý. Jsem dobrý, vole, v tom. Tvoje zabijám úplný Sigma som. Počkaj, snajpnem ho, ale nesnajpem, som retard. Je mrtvý. Mrtvý. Do keľu. Nevadí. Mám free spin, jdeme. Mám 2 dokonca free spiny. Tisíc diamond, beru. Dokonca aj 5000, paráda. Máme. Čestka. Dobre, mám skin, tak si ideme otvoriť. Čo mi padne? No, samozrejme, rare. Equip nemali nebať na to. No dobré, a tu s týmto openingom by som to teda ukončil, takže ja vám ďakujem, že ste sa pozerali na moje video, dajte like, odber a